Ahojte všetci, vítam vás u nového videa a dneska si zahrajeme túto hru, ktorá sa volá Short Life. A zajtra môžem natočiť aj druhú časť, keď chcete. Tak, play, reklamy, tu sú. Ideme od prvého levela. Už som to dlho nehral. Už som aj zabudol, čo sa tu nachádza. Prvý level som prešiel, ideme na druhý. 17 je najťažší podľa mňa. Druhý. Tak som prešiel druhý level, ideme na tretí. Tretí. To bol tretí level, ideme na štvrtý. To bol tretí level.
vrtu. Tak. Toto level sa mi ináč páči. O, tu sú bomby. Ježiši Maria. Tá prvá bomba vybuchla, tá druhá zase odletela ku mne. Teraz chvála Bohu nešla ku mne tá bomba. Dva srdiečka, inak musím čakať niekoľko minút. Prečo vždy tá bomba odletí ku mne? A neviem prečo, keď sa nohou dotknem tej bomby, tá ju ťahám za sebou, ona vybuchne a ďalšia odletí ku mne. Toto jedno nechápem. Tak, super. Ja to nesmiem pokaziť, lebo už mám len jeden život. Ja som to pokazil. Menu. A nie, ešte jeden mám, no počkaj vlastne. Nie, už nemám. Ani video sa nedá pustiť. Tak to by bolo z môjho krátkeho videa všetko. Ak sa vám video páčilo, určite dajte like a odber. Ja sa s vami lúčim, tak čus.